Ahoj, Petra. Čo robí Peťka? Pracujem v administratíve. A čo tam robíš? Na finančnom oddelení. Áno, presne tak. Celý deň Prekladám faktúry z jednej kopy na druhú. z jednej kopy na druhej, ale Áno. musí to prejsť cez ten počítač, aby to Áno, tam bolo. tak. No, mal som výborný nápad, že toto musím celé prefotiť. Tak nikto sa neuvedomuje, ale ísť skenovať tieto veci do skeneru, to je na celý deň roboty, lebo to je, že druhá strana. To sme na prvom liste, hej, a je to taká kopa, je to na celý deň. Ja, Andrej Bičan, vynálezca, to robím nasledovne. Zoberiem tú kopu, chytím telefón a robím, že... Alebo automatický podávač. Máte Už je automatický teraz- podávač? Áno, Tak tam som ja naskedovanie. ešte vo svojom Homo sapiens. V práci. Existuje takéto niečo, že automaticky... A toľko to? Vložím. Dojdem si k tebe niekedy Tak. dobre naskenovať na kávičku. Tak ja, idiot. A tu na pani to dá a mieša kávu, to je neuveriteľné. Tak